Stalo sa už tradíciou, že v Holíči sa dvakrát do roka stretávajú priaznivci motorizmu i historických veteránov na motoristickej burze. V nedeľu 8. septembra sa tu zišli znova, v areáli pri Holíckom zámku. Zamračená obloha a drobný dážď boli zrejme dôvodom, že tohtoročná účasť bola o čosi menšia ako obvykle. I napriek tomu si cestu na tradičné podujatie našlo viac ako 1000 návštevníkov. Každý si mohol vybrať z najrôznejšieho sortimentu, ktorý ponúkli predajcovia 120 stánkoch. Burza, ktorú pripravili členovia Holíckeho klubu historických vozidiel, bola zameraná predovšetkým na predaj náhradných dielov, príslušenstvo súčasných i historických vozidiel a motoristickú literatúru. Podobne ako v predošlých rokoch však dostali svoj priestor aj predajcovia starožitných predmetov, historických zbraní, ale tiež hračiek či rôznych iných drobností. V rámci programu bola opäť pripravená výstava historických veteránov. Kvôli nepriaznivému daždivému počasiu prišli ich majitelia predviesť do Holíča iba 8 automobilov a 3 motocykle. Oficiálne vyhlásenie a odovzdanie ocenení v súťaži o najkrajšie vozidlo sa tak po prvý raz v doterajšej histórii organizovania Holíckej motoburzy neuskutočnilo. Za ochotu zúčastniť sa i napriek nepriazni počasia a predviesť svoje vozidlo však organizátori pripravené pohárové ocenenia udelili. Komisia zložená z členov klubu historických vozidiel ocenila prvenstvom v kategórii automobilov Javu Minor Sport Stanislava Gajdošíka. Ďalšie dve ceny získali Chevrolet Chevelle Holíčana Petra Urbánka a Škoda 1201, ktorú priviezol Miloš Kris. Cenu za najkrajší motocykel získala ČZ-150C majiteľa Mareka Sprušanského. Ako druhá sa umiestnila Java ČZ-175 Pavla Kumpána a v poradí tretia Java 05 ďalšieho Holíčana Jakuba Frndaloviča. Fanúšikovia motorizmu sa môžu v Holíči tešiť na ďalší motoristický sviatok. V poslednú septembrovú sobotu sa tu uskutoční už 11. ročník pretekov historických motocyklov Holícky zámocký okruh. Tento rok budú mať fanúšikovia krásny zážitok, pretože je prihlásených okolo 110 pretekárov, 13 sidecaristov a budú mať možnosť vidieť motocykel, čo jazdil Troy Bayliss, na ktorom bol majster sveta. Bude na ňom jazdiť Alfio Crespi, ktorý je niekoľkonásobný majster Talianska. Druhý jazdec tam bude Giuseppe Sandroni, ktorý je zberateľom motocyklov krásnych, ktorý má Benelli po majstrovi sveta Pasolinim. Tento pôjde na tomto motocykli. No a potom tam bude André Mazzoni, to je francúzsky pretekár, ktorý jazdil a on je prezidentom klubu Scooter. Prezývajú ho Dede, tam ten je známy v celej Európe pod touto prezývkou. A zúčastňuje sa v Taliansku, Francii, Španielsku, takže myslím si, že fanúšikovia, ktorí prídu, neobanujú. A týmto by som ich chcel všetkých ešte raz pozvať. Želám všetkým pretekárom a fanúšikom, aby nám vyšlo pekné počasie.